Dnešný host je zlatým medailistom z Jeteborgu a dnes šéfuje Slovenskej hokejovej lige. Opýtame sa ale nielen na ňu, ale aj na šance našich na blížiacich sa majstrovstvách sveta, aj na budúcnosť slovenského hokeja. Odpovie Richard Lindner. Tak vítajte. Ďakujem za pozvanie. Tak myslím, že množstvo Slovákov už odstriha meter do toho 10. maja, kedy začnú majstrovstva sveta domáce. Na druhej strane, tá posledná medaila bola v 2012. Je sa na čo tešiť? Absolútne áno. Ja sa, v prvom rade sa teším na samozrejme na vystúpenia našich chalanov. A myslím si, že, alebo som presvedčený, že tá príprava, ktorá prakticky k týmto majstrovstvom začala nie včera, nie pred týždňom, ani nie pred mesiacom, ale vlastne príchodom a Míra Šatana a jeho trénerského týmu, do, do reprezentácie, tak prebieha, prebieha tak, že mužstvo prakticky za posledné dva roky narastlo. Myslím že, myslím, že chalani si zvykli na nový rukopis trénerov a mladí tréneri, ktorých privolávajú a vlastne do realizačného týmu sa tiež oťukali, opäť sú dva roky starší a Myslím, že momentálne je to musto. sa dostáva do záverečnej fázy, kedy bude naozaj na tom vrchole a v rámci tej prípravy a ja sa teším na, na úspešné vystúpenie na majstrovstvá sveta. A čo je toto úspešné vystúpenie? Tak vy do toho vidíte. Na čo ten tým bude mať v tom aktuálnom zložení? Tak reálne, re, reálne, samozrejme, dá sa hovoriť o papierových predpokladoch a potom o, o predpokladoch, ktoré, samozrejme, každý športovec na seba dáva. Žiadny športovec nejde na akékoľvek podujatie nezvýťaziť. To znamená, že, že a hovoriť o tom, že, a, že bude fajn, ak mužstvo povedzme, postupí zo skupiny a potom vypadne, je som nie je to hlúpo, áno. A, samozrejme, to sa dá, to sa dá hodnotiť a, a hodnotiť nejak objektívne po majstrostvách, ale dnes vyhrať v každom zápase samozrejme. To musí byť, to musí byť plán a odovzdať, odovzdať vlastne v rámci tej prípravy to, čo chlapci si pripravovali a to, ako, ako vlastne chystali sa na, na, na ten šampiónat, ako mu sa chystalo a ako je na každého súpera, ako ho má prečítané, prečítaného, ako má pripravený ten game plan, tak naplniť ho na 100% a a veriť, že, že sa na touto prácou vlastne tak priblížia tomu optimu, že to bude stačiť na, na víťazstvo. V každom zápase môže vyhrať len jeden tím, takže to To bez pochyby takže to je a to, že sa ide uh, so zámerom vyhrať, tomu úplne rozumiem. Na druhej strane elegantne sa mi vyhýbate uh, tomu, aby sme si zaradili tých slovenských hokejistov tak, ako dnes stoja. Čiže uh, keď ich porovnáme s tou konkurenciou, ktorá nastúpi, ako sú na tom? Um, kež... dobre, môžeme vychádzať z posledných majstrovstiev sveta a tam sme vlastne odohrali a veľmi kvalitné zápasy a proti nielen papierovo ako keby vyrovnaným a slabším, ale veľmi dobré zápasy aj k tým, s tými týmami, ktoré a vlastne a sa dostali do záverečných bojov, povedzme tie posledné, najlepšie štyri miesta. To znamená s výborný zápas, prehral sa, myslím, že po troche, by som povedal, takej smoly a predložení. A so Švedmi si myslím, že sa hral veľmi dobrý zápas, ten, a ten sa tiež myslím, že remizoval. Takže, takže to mustu akože má na to, aby za optimálnych podmienok porazilo aj najväčších favoritov a celkom isto má na to, aby odohralo veľmi kvalitné zápasy a išlo, išlo do, naozaj s výťaznou mentalitou do zápasov s tými, s ktorými sa bude reálne byť o ako keby o to predpokladané papierové štvrté miesto alebo tretie štvrté miesto v skupine. Takže z tohto pohľadu, z tohto pohľadu ja naozaj ja nemám prečo očakávať nič iné. No a, a samozrejme, že nie som jasno vidieť a neviem, neviem ten výsledok povedať, ale, ale z môjho pohľadu aj... A čo ja osobne, ako ja... Ako, ako, ja neviem vysloviť akože nič iné, než, než očakávanie proste úspechu, lebo, lebo o, tom, o tom akože šport je. Ja neviem si predstaviť akože Mustova alebo športovca, ktorý by išiel do, do akejkoľvek súťaže a s tým, že, že aby nebol prúser, aby sa neurobil prúser. No to je ako, to je už len hlúpe nadstavenie a, a teda preto a, Ne neviem ako keby v tomto momente povedať viac, než že musia ísť chalani proste vyhrať. A ja som si ja istý, že s tým a s tým nadstavením do tých zápasov pôjdu. Ale tak uznáte, že keď by napríklad Slován Uh, si zahral z New Rangers, tak uh, asi by uh, tam nebol jasný zámer, že musíme vyhrať, ale skôr, aby to dobre vyzeralo, nie? No to nie, lebo to potom, ten zápas by nemal zmysel. A, to... a, a šport ukazuje, šport ukazuje, že, že proste nie vždy sa papierové predpoklady proste naplňajú a, a v tom je ten šport zaujímavý, preto fanúšikovia majú chuť pozbudzovať a a nebudeme si tu klamať papierovo, samozrejme, a slovenský tím nie je jeden z top favoritov, ale to, to neznamená, aby proste tie ambície nemal sa. Pozrime hmm, minulý rok, myslím, že Švajčiari alebo, alebo pred dva rokmi, ani minulý rok Švajčiari na Olympiáde, Nemci, a išli do finále ako tak boli papierovo a k tomu, ako nejakým spôsobom spôsobili, no neboli. Ale proste ten šport dovoluje, že ak to proste má dosť šťastia, má, je 100% pripravené a hrá na, by som povedal, tomu tých svojich možností, tak, tak ten šport proste umožňuje, umožňuje aj týmto papierovo, povedzme, nie a najväčším favoritom uspieť a dokonca ísť, v, povedzme, aj po finále. No, ako budú naši hrať, uvidíme o dva týždne, ale čo vidíme je, že 18 vypadla z záškovej kategórie. Tá asi niekto vie, aký príslob do budúcnosti. A, to, ako samozrejme, keď niek, niekto vypadne, alebo keď sa proste neskončí, ako a, tak, jak a, si každý želá, tak to nie je dobré. To je, to je bez, bez debaty. No ale teraz, a, povedzme, a, v tom a v tej baráži, alebo teda v tom a v tom záverečnom súboji a sa stretli naši so švajčiarmi a, a prakticky, a či by sme my ako slováci vyhrali a zachovali si svoje miesto v kategórie, alebo by potom povedzme vypadli švajčiari, tak to neznamená, že švajčiarsky hokej alebo teda slovenský hokej teraz má začať lamentovať a založiť ruky. Nie? A proste, to, to proste... Lebo viete, ešte sme mohli aj nehrať o záchranu, že by sme skončili lepšie. No však práve preto ja hovorím, ak toto, toto je objektívne samozrejme neúspech, no ale ako nie je a nie je ľahké pracovať, ťažké pracovať, keď sa dári. Naozajný charakter a naozajstná ako keby sila toho systému sa ukazuje, keď sa proste niečo nepodarí. A vždy sa proste niekomu niečo podarí, tak niekomu sa musí aj niečo nepodarí. A to je v športe bežné, ale hovorím, tá, tá spravodlivosť a tá pravda sa ukáže. No a teraz naozaj bude, bude záležať na ľuďoch, ktorí sú povedzme za, za tú reprezentáciu zodpovední, aby dokázali dosiahnuť to, ja si myslím, že ten, ten systém, ako napríklad Miroša tam priniesol a to prepojenie tých reprezentácií, to nadstavenie tých realizačných tímov, ten výber tých hráčov. Ja si myslím, že tam moc toho zlepšovať, neviem, neviem, či sa tam, tam je príliš veľký priestor na zlepšenie. Myslím, že to nadstavil veľmi dobre. A teraz už je iba o jednotlivých tých článkoch v tom, v tom systéme, aby ak nestačilo na udržanie alebo na úspech, proste to, čo sa urobilo, tak aké je riešenie? No veľmi jednoduché, no treba pridať. To znamená, že tí, čo robili na 80%, musia robiť na 100%. Tí, čo robili na 100%, musia pridať a robiť na 150%. A tí, čo robili možno, že aj na 150%, proste na svoje možnosti, aj to ešte nestačí a musia ešte pridať. A toto musí každý začať sám od seba. Preto samozrejme, že aj my v lige, a ako tiež sa, môžeme sa uspokojiť, že aha, darí sa, liga rastie. Nejako... Skvelá a... motivačná reč. Nie, ale tak toto je. Toto je realita. To Lebo ako chyby. lamentovať a povedzme vytvárať povedzme, články a vytvárať nadpisy a komunikáciu smerom k fanúšikom, ktorí objektívne, ak sa darí, sa tešia a ak sa nedarí, majú všetko právo sa samozrejme hnevať, aby... tak o tom je to fanúšikovanie. Ja, ale my skôr uh, chceme počuť, uh, že čo treba urobiť, že čo, sa, čo sa má udeť a čo, Pridať. sa, čo sa deje na tých 80% ja, a sa na, na tých 100%. Ako, tak ja nemám uh, túto kompetenciu celkom tento mladežnický hokej, sa tu, ako je, ale, ale ja len môžem, len ale ten ten môžem, chlapec ako, chlapec môžem, môžem otvoriť tú tému. Na, no, napríklad, uh, Hĺbšie analyzovať, povedzme, presilové hry. Hĺbšie analyzovať, lepšie sa pripraviť a lepšiu domácu úlohu si robiť vo slabových hrách. Lepšie urobiť alebo nadstaviť kondičnú prípravu. Povedzme, keď tí chalani majú nejaké fyzické parametre, do ktorých sa dostanú, povedzme, pred majstrami, som si istý, že dá sa pripraviť kondične to mústvo ešte o 10 alebo o 15 lepšie. to sú ako jednotlivé detaily, to, to, ako celok samozrejme potom ten výsledok, tomu výsledku ako keby napomôže, nezaručí ho, ale napomôže. Ale sú úplne objektívne proste, proste uh, jednotlivé segmenty toho celého procesu, ktorých sa nikdy sa nerobí na ako optimálne, vždy je to len niečo, čo sa blíži k tomu optimu a, a tam sa dá zlepšovať. Pozrime sa na trénerov, tak pracovať viacej s trénermi, viacej ich školiť povedzme, viacej im dať priestoru na to, viacej technického zabezpečenia, možno viacej videokontentu, video možno, možno nejaký vyspelejší systém na analýzu zápasov, ako tých Možností je milión, samozrejme, že to, čo reálne sa dá aj urobiť, povedzme, behom jedného roka, dvoch rokov, troch rokov, je, je limitované, ale vždycky sa dá zlepšovať. A teraz je dôležité, aby ak teda príde k nejakému neúspechu, aby proste tá motivácia sa nie, že znížila, ale práve, že zvýšila. Pretože keď hovorím, keď sa, keď sa darí, vtedy, vtedy sa ľahko robí, vtedy každý sa usmieva, každému je dobré a, a každý ide, povedzme, do tej práce. A s radosťou. Ale keď sa nedarí, tam sa naozaj ukazuje ten charakter a tam ide o tých lídrov, aby tie lídry tých jednotlivých segmentov dokázali proste z tých ľudí vyžmykať, ešte viacej ako doteraz. Pretože ak to, čo doteraz sa, sa urobilo, nestačilo, no tak jediné riešenie je pridať. Otázne je v čom konkrétne. No a ja hovorím, v prípade, že tie, prípade, konkrétne no, detaily... Ľudia, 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 ľudia videli, uh, že uh, sa ale teda situácia v slovenskom hokeji, že tá vaša generácia slatých chlapcov a sa nejakým spôsobom stretla teda s pánom Nemečkom, s pánom Širokým. De facto ste vyhrali vy. A čo by sa teda malo urobiť z toho, čo ste vtedy plánovali a ešte sa to neurobilo, aby ste sa mohli vrátiť presne k tým úspechom, ktoré ste zažili vy, vy osobne a Miroša To je taká demagogia, ako keby nadstavovať veci na to, aby sme, aby sme povedzme každý rok... A bojovali o, o medaile. Áno, to sa nastaví nedá. Čiže malá to, krajina na nie to, nie, aby to nie sme boli o to, na tom tak ako nie. Rusko alebo Kanada? A nie, nie, nie. To nejde o to, či malá krajina alebo veľká krajina. Ale tak pozrime si teda, že koľkokrát bolo Rusko uh, za posledné 4 roky a vo finále. Hmm. Ako tak. Uh, tá konkurencia uh, tá konkurencia samozrejme, už len keď si zoberieme tých uh, krajín, koľko pred poďme na prelome rokov a uh, 2000... 99 2000. Konkurencia Slovenska, vtedy bol kto? Kanada, tak trošku Amerika, a, ale nie pravidelne, pravidelné, pretože samozrejme, že tí hráči a, a ZNHL až povedzme taký kvalitný nechodili. Bolo celkom isto Rusko, Švédsko, Fínsko, Česko. Dnes nie je konkurencia Slovenska, ale konkurencia tých elitných krajín je. Plus treba prirátať Lotyši porazili pred Rusov v príprave. Nemci sa dostali do, v olympiáde do finále. Švajčiari, Dani vedia poraziť hoci kedy Švédov. Inými nori. slovami to znamená, vyskôr, že náš hokej konkurencia... je rovnako dobrý, ale zlepšil sa nie, ten okolity? Nie, aj náš sa zlepšuje. každý hokej, hokej, sa neskutočne rýchlo vyvíja, samozrejme. Tu ide len o to, samozrejme, že, že tým, ako sa vyvíja, tak aj tá konkurencia sa rozťahuje a tá tá pravdepodobnosť samozrejme toho úspechu sa tým, pardon, čím je väčšia konkurencia, tak sa trošku znižuje. To znamená, že keď niekto ako keby povie, no tak jasné, že dá sa to, dá sa to povedať, že, že áno, my urobíme všetko preto, aby sme sa dostali na úroveň, že budeme, povedzme, každý druhý rok hrať o, o medaile, áno. No toto nemôže povedať ani nikto v Čechách a nemôže to povedať ani nikto vo Švedsku ani vo Fínsku, pretože ono, tým, ako tá konkurencia... Ale Rusi sa... si to vedia povedať. Oni povedať sa vedia, ale nevedia to naplniť, pretože tam strašne veľa okolností samozrejme. Ale to samozrejme nemení nič na tom, že tá ambícia sa zlepšovať Proste musí byť stále, a ona tá ambícia, ale aj tá práca, tým ako tá konkurencia raste, tak samozrejme musí byť aj stále, reálne sa musí skvalitniť a stále musí, len aby sme sa udržali, povedzme, na tej úrovni, kde sme v konfrontácii s, s okolím, my sa musíme zlepšovať stále. Len aby sme sa tam, a ešte keď chceme postúpiť, tak musíme sa zlepšovať ešte rýchlejšie ako naša konkurencia. A to ide, ale samozrejme, je treba stále, stále, na tom pracovať a stále sa snažiť. A možno, že niekedy sa to nepodarí a niekedy sa to podarí, ale hodnotiť, povedzme, úroveň tej práce na základe, povedzme, jedného výsledku alebo na základe jedného pokazaného a zápasu v jednom turnaji, to nie je celkom objektívne. Toto môžu robiť fanúšikovia a majú na to právo, ale nemôžu to robiť odborníci. Ak tomu dobre rozumiem, tak s Craigom Remcim ste spokojní a myslíte si, že by bolo dobré pokračovať v angažma pre zahraničných trénerov? <laughs> Takto, ja hovorím, ja hovorím to, že tie kroky, napríklad, ktoré Miroša tam ako generálny manažer reprezentáciu robil a to, že priniesol, povedzme, na loď Krega Remzio, ktorý je bez pochyby a hokejový odborník, ktorý má čo naučiť, povedzme, našich mladých trénerov, ale aj našich starších trénerov, bol, bol veľmi dobrý krok. Je zrejme, že keď si dnes rozdelíme a vyhodnotíme, že kam sa posunuli, povedzme, len naši, naši tréneri, ktorí sú, povedzme, na, ktorí sú a, a, z generácie, povedzme, Petrovický, Pardavý, Podkonický, Kmeč, Orsák, Hanzuš, Zedník a táto partia, a môžem povedať, tak zrazu máme, ako keby behom dvoch, troch rokov, pripravených ďalších 8 nových trénerov, ktorí majú absolútny, konkrétny, reálny kontakt s veľmi, ako by som povedal, mm, s veľmi aktuálnym hokejom ešte aj ako hráči a dnes už majú aj výbornú skúsenosť ako tréneri. To znamená, že minimálne v tomto sa dá bez pochyby povedať, že sme sa zlepšili. Pozrieme sa na šírku povedzme a nášho reprezentačného kádra. Tak dobre, ako chalani niektorí... Je to neviem? pre vás téma zahraničný tréner, slovenský tréner? Pre mňa to nie je téma, pre mňa je téma kvalita. Ako ja nerozoznávam medzi zahraničným a slovenským, pretože ak pre mňa je oveľa jednoduchšie a povedzme pozvať kvalitného trénera, povedzme so skúsenosťami z NHL, s 30-ročnými skúsenosťami z NHL a teraz či to je Slovák, Čech, Nemec alebo Kanaďan, no mne to je jedno, lebo mne ide o tú kvalitu, ktorú vie doniesť. A keďže my nemáme uh, slovenského trénera, ktorý by mal 30-ročnú skúsenosť, tak je pre mňa oveľa rozumnejšie priniesť a v realite nechať fungovať uh, a ukazovať v praxi našim slovenským trénerom, povedzme, takéhoto odborníka zo zahraničia, než priniesť desiatich chalanov, alebo 15, alebo 20, povedzme, do prostredia NHL, čo je ako nereálne, to sa nedá urobiť. To znamená, že, že toto je... Čiže máte pocit, že sa tréneri teraz okolo veľa naučili? Michala Hanzuša si viete predstaviť, a, o tom... že by napríklad bol trénerom reprezentácie teraz? A, ja, ja to viem, ako ja to viem predstaviť, ale samozrejme, že nie som, toto nie je ako keby moja kompetencia, takže ako nie som s nimi v každodennom Jasne. kontakte, takže to neviem ako keby definitívne povedať, áno nie, len je jasné, že dnes tí chalani, ktorí si týmto drillom prešli, tak sú oveľa viacej pripravení, ako kedykoľvek boli predtým. A riešili sa tie vzťahy, o ktorých sme hovorili s pánom Nemečkom. A Skončilo sa to tak, že šéfom zväzu zostal pán Kohut, v podstate ste ho podporili aj vy. Ano. Tie vzťahy sú dnes uh, dobré, ťaháte za jeden povraz, alebo vy, napríklad sa rieši to, že či bude pán Šatán alebo pán Kohut, zrejme sú to hlavní kandidáti na uh, nového šéfa Sozeloho. Ja Nie sú? Milím sa. Ja, ja, ja neviem, treba sa ich opýtať. No, z týchto dvoch pánov koho by ste si tam radšej vedeli predstaviť? A... Toto je práve to, že toto sú a fanošikovské ako debaty a pre mňa nie je podstatné na celkom... Jako keby ste mi tu postavili, ja neviem, desiatich kandidátov, tak ja by som potreboval samozrejme od každého kandidáta počuť, aký je plán, čo je to čo chce od tohto bodu, povedzme, priniesť ďalšie tri roky, pretože ďalšie Ale ja mám pocit, že pánu Kohuta a Šatana poznáte veľmi dobre. Áno, ale ja nepoznám napríklad dnes, keďže ešte neohlásil nikto z nich kandidatúru, tak nepoznám, povedzme, ich plán, že aký by ponúkli ako svojim voličom, to znamená, že klubom a do ďalšieho obdobia, to znamená, že dnes ako keby špekulovať nad, nad tým, že že koho budú voliť kluby, lebo ja nebudem voliť nikoho, keďže ja som, ja nie som, ja nemám volebné právo samozrejme, takže, takže žiadny hlas v kongrese, tak samozrejme budem, budem načúvať, samozrejme budem môcť niekomu poradiť, usmerniť, ale, ale tiež si vypočujem, aký, aký je, aký je plán, povedzme, a potenciálneho nového, staronového alebo akéhokoľvek líderšitu. To, to týme znamená, týme. že momentálne môžem povedať, že za mnou alebo za, za globálne na úrovni ligy, za klubmi ešte neprišiel žiadny kandidát. Takže asi si to kandidáti šetria na neskorší čas. Dali sme možnosť ľuďom opýtať sa. Tak poďme sa pozrieť na niektoré otázky, ktoré napísali. Ako plánujú v budúcich rokoch podporiť a motivovať mladé talenty? A... Odpoveď typu požiadať o smiešné príspevky či kupovať z druhej ruky neberiem. Nie, celkom dobre nerozumiem, nerozumiem, ako keby tej otázke, ak je tá otázka taká, že... A myslím sa si, že to bolo kluby, žena, mám pocit, že to asi bola... Sa kluby, uh, mama na Ako hokeistu. ako kluby plánujú ako keby motivovať? Uh, ja, si, ja si myslím, že to nie je otázka ani na šéfa, nie, ale ani na konkrétny klub, kde, ale, ale čo, celkovo, že čo treba urobiť na to, aby, aby chudobnejšie hrať. deti hrali hokej. No treba robiť to a možno to ešte samozrejme viacej zvelaďovať a to a vytvoriť, vytvoriť priestor, aby povedzme po hlavne materiálnom zabezpečení a nebolo takým, takým, tak náročné povedzme pre niektoré rodiny, ktoré si to nemôžu dovoliť, smerom Roma smerom a k, k rozhodnutiu mladých chlapcov, aby išli hrať hokej. Toto sa deje dnes a malo sa o tom rozpráva. Ja som prekvapený, že sa o tom nerozpráva dostatočne, pretože napríklad ja viem, že v Trenčine, viem, že v Nitre, viem, že v Košiciach, v Banskej Bystrici, som si istý, že vo Zvolene, ako napríklad pokiaľ ide o za, um, materiálne zabezpečenie, tak deti do prípravky dostávajú zdarma všetko. Výstroj? No, jasné. A myslím, že to, ešte, že to funguje až po, po neviem koľký ročník, v rámci asi, je to jednotlivé a je to rôzne. Mm -hmm. takže, takže po tejto stránke asi myslím, že, že v tých minimálne väčších kluboch a celkom problém nie je. V čom ale vidím problém, a to uznávam, že je problém, je logistické zabezpečenie. A to je to, že povedzme, ak majú deti tréningy v nejakú, v nejakú dobu pravidelne, a tá, a tá časová doba je povedzme, počas pracovnej doby ich rodičov, tak to už môže napríklad byť problém ako logistický, aby tí rodičia dokázali zabezpečiť to, aby tie deti tú účasť proste vedeli pravidelne naplňať a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto sú už toto sú už veci, na ktoré ako ja tu teraz neviem uh, odpovedať. Ja myslím, ale že divačka bude celkom spokojná. Poďme ale na ďalšiu že o to ide. No samozrejme, stále, stále, to uľahčovať. Kedy sa zavede pravidlo o maximálnom počte cudzích hráčov v mužstve, aby boli motivované kluby viac sa venovať svojim odchovancom a nie kupovať starších Čechov či Kanadianov, ktorí slovenskému hokeju nepomôžu? Toto je otázka, ktorá, ktorá má v sebe aj odpoveď, takú populistickú odpoveď ako fanúšika, ktorý je, pomile, pomile, je oklamaný proste nejakými vyjadreniami povedzme, povedzme, niektorých ľudí, ktorí zámerne by som povedal a túto tému nejakým spôsobom vyťahujú. Dnes situácia je taká, že a tá je globálne v celej Európe, to je, to je úplne, úplne normálne, každý klub, ak má na výber a môže využiť domáceho hráča, to už ani nehovorím o odchovancovi, a presne takého istého má, povedzme, zahraničnú alternatívu, tak vždy, v 100% prípadoch vždy, využíva samozrejme toho domáceho hráča. Takže avšak, toto podľa vôbec nie je problém. Avšak športová úroveň ligy bez pochyby sa, sa zvyšuje. A ten počet tých hráčov, ktorí dokážu, povedzme, zo Slovenska tú úroveň uhrať, je niekde okolo 200. My máme dnes okolo 200 hráčov, ktorí sú pripravení a sú, majú na to a, hokejovo, po športovej stránke, tú ligu uhrať. To znamená, že týchto 200 hráčov si týmy, to je prvé, koho podpisujú, týchto 200 hráčov si napodpisujú. To znamená, že nám ešte potom v lige, ako akokoľvek dopadne toto podpisovanie, ešte chyba doplniť nejakých povedzme 70 miest. Na no týchto 70 miest, keďže ich chyba, ak by ich chýbalo 30, no tak sa s cudzincami doplní 30. Ale keďže ich chyba 70, tak potom kluby musia na to, aby dokázali doplniť tie mužstva, keďže tých slovenských hráčov na tej úrovni už viacej nie je objektívne, tak samozrejme ich doplnia zahraniční hráči. Tak toto robia vo Švedsku, vo Fínsku, v Nemecku, vo Švajčiarsku. Inými slovami, Kde, takéto kvóty by nepomohli. To znamená, že tieto kvóty by deformovali, deformovali by vlastne celý systém. A čo by sa stalo? Kvalita ligy by klesla, bez pochyby, to je ako jasné. Doplatila by na to naša reprezentácia, pretože naši reprezentanti, ktorých máme neúrekom v reprezentačných výberoch, by nehrali dostatočné množstvo kvalitných zápasov. Doplatil by na to samozrejme fanúšik, ktorý by nevidel tak kvalitné zápasy, videl by o niečo menej kvalitné zápasy. A v neposlednom rade by na to doplatili ekonomicky slabšie kluby, pretože tie ekonomicky silnejšie kluby by proste napodpisovali tých najlepších Slovákov. A keďže sa nedá nafúknúť ten počet tých kvalitných Slovákov, to sa, to sa proste máme ich momentálne 200, tak by sa stalo to, že, že vlastne tá, je, tá vyrovnanosť lígy by neskutočne utrpela, aby nám vyskočili povedzme štyri kvalitné týmy a tie ostatné by nemali šancu vôbec s nimi súperiť. To by sa stalo. Takže nie, ako ja viem, že kam tá otázka mierí, ale realita a prax je, je proste úplne iná, no. Ako dopadnú majícerstvá? ja som presvedčený, že chalani budú perfektne pripravení a ako, hej, a zo skupiny, zo skupiny a majú absolútne na to aj papierovo a postúpiť. Ja osobne verím, keby som mal vsadiť na to, takže postúpia. No a potom urobia všetko preto, aby, aby zabojovali o tie najlepšie miesta. Tak vám ďakujem za rozhovor.